po dvojdňovej konferencii zameranej na ochorenie pečene a metabolického syndrómu, ktorá sa uplynulý víkend konala v Bardejovských kúpeľoch, tento týždeň v priestoroch Poľsko-slovenského domu nadväzuje 5-dňové podujatie Týždeň zdravia pečene. Európska asociácia pre štúdium chorôb pečenia a Svetová zdravotnícka organizácia vytvorili taký deň 19. apríl Miluj svoju pečeň. Chceli tým len upozorniť na enormný nárast počtu chorých pacientov s ochoreniami pečene. Najčastejšie samozrejme ide o nealkoholovú tukovú chorobu pečene, ale tých ochorení pečenie viacero. Takže minimálne na 3 ochorenia pečenie sa môžu tu pacienti dať vyšetriť. Slovenská spoločnosť praktickej obezitológie v spolupráci s Regionálnym úradom verejného zdravotníctva v Bardejove s Poliklinikou Remedium a ďalšími partnermi si pre prihlásených záujemcov do vedna 130 ľudí pripravili bezplatné vyšetrenia a poradenstvo. Cieľom je zachytiť to ochorenie pečenie v čo najvčasnejšom štádiu, keď ešte pacient nemá žiadne problémy, a preto sme vlastne pre pacientov pripravili možnosť vyšetrenia rôznych ukazovateľov aj z krvi, aj zo žilovej, aj z kapilárnej krvi, potom merania obvodu pásu, obvodu bokov, krvného tlaku, vyšetrenie na fibroskene, ktorého novšia verzia dokáže odmerať aj percento stukovatenia pečenia. My sme prekvapení, lebo nás Serka prihlásila a ja som veľmi spokojná s tým podujatím. My si spestrili deň. Je to super, človek si týmto môže skontrolovať svoje zdravie, že či je v poriadku. Myslím si, že mohlo by byť aj viackrát do roka také podujatie, ako je toto. S ochorením pečenie môže človek žiť bez toho, aby o ňom vedel. Dôležitá je však prevencia. Profesorka Mária Belovičová ponúka aj zopár odporúčaní, ako si udržať zdravú pečeň. Pozerať do nákupného vozíka. Nie ísť nikdy hladný nakupovať, a teda aby tam boli v tom nákupnom vozíku aj potraviny, ako je tvaroh, mliečne výrobky, zelenina, ovocie, a nesnažiť sa napríklad hlad zasytiť nejakými buď sladkosťami alebo čipsami, slanými orieškami, pretože malé množstvo konzumovaných týchto potravín, sladkostí, taktiež vedie k ukladaniu tuku do pečene. Celé podujatie vyvrcholí v piatok 28. apríla. V priestoroch Poľsko-slovenského domu sa uskutoční edukačné prednáškové popoludne so začiatkom o 15. hodine. Vstup je voľný a určený pre všetkých. Chýbať nebude ani malý darček. Medzi 15. a 17. budú prednášky, kde budeme mať odborníkov aj z Úradu verejného zdravotníctva, pani magistru Müllerovú. Potom bude tu pán riaditeľ z firmy Natures, inžinier Doboli, bude hovoriť o význame podpory imunitného systému. Ja budem hovoriť o rizikách mykotoxinov v rôznych výživových doplnkoch, že by si pacienti dávali pozor, čo vlastne kupujú, keď sa rozhodnú neužívať klasický liek na pečeň, ale nejaký výživový doplnok. Čiže všetkých srdečne pozývame.